Na východe predsa len niečo je. V Prešove už viac ako 10 rokov organizujeme Večer chvál, modlitbovú evangelizačný koncert. Toto stretnutie je vyjadrením veľkej túžby po živom Bohu a prispieva k šíreniu Božej lásky na východnom Slovensku. Mnohí skrze Večer chvál zažili Božiu blízkosť, nehu, dobrotu, našli si priateľov, spoločenstvo, či boli uzdravení. Pozývam ťa na Večer chvál, možno iba zo zvedavosti a možno vyskúšať, či Boh je naozaj živý. Začínali sme iba s hrstkou ľudí a aktuálne Večer chvál navštevuje viac ako 600 účastníkov. Preto sme vystriedali viacero budov, do niektorých sme sa už nevošli a niektoré sa ukázali ako nevhodné. Aj ty sa môžeš pridať k nám a tak ukázať, že na východnom Slovensku predsa len niečo je. A to prispením na kúpu pozemku na novú budovu. Aj ty sa môžeš stať súčasťou tohto veľkého dobrodružstva.